Dva roky po rozpade hokejového banického mužstva niekoľko chlapov sa rozhodlo, že by opäť obnovili niečo takéto, zatiaľ len teda nejakej amatérskej a len takej dobrovoľníckej hráckej vášni, ale každú chvíľu a myslím tým pár mesiacov sa to má preklopiť aj do niečoho vážnejšieho. No a ja mám pred kamerou jedného z tých zakladajúcich členov obnovených hráckych stretnutí hokeji. Igora, teda vítaj, aj keď teda ja som teraz u vás na vašej pôde, na vašom lade, tak začneme najprv tými Baníkmi. Ty si samozrejme vtedy asi hrával pôvodne za Baníkov. Prečo sa to rozpadlo vtedy? Tak ako väčšinou je problém s ľuďmi, hej, zladiť toľko ľudí, aby prišlo, dajme tomu, tých 20 ľudí, hej, 15-20 ľudí treba na takýto zápas. Je dosť problém, hej, ako majú pracovné povinnosti, rodinné povinnosti, tak ako tam bol problém dať toľko chlapov dokopy. Ja som veľmi rád, že po rozpade toho kvázi banického mužstva pozostatky s nich, plus ešte ako ostatní chalani, o ktorých som vedel, že hrávajú hokej, že sme ich dali proste dokopy, začali chodiť a hovorím, ani neviem ako, v podstate aj neviem ako a zrazu nás chodilo 20 ľudí, hej, nadšencov. Ale ty si bol ten iniciátor? Áno, v podstate áno, na jeseň som zajednal ľad, obvolal som ľudí s tým, že proste koľko príde, toľko príde, aj keby som to mal zaplatiť z vlastného vrečka, proste chcel som si zahrať hokej. Kto to bol v podstate? To boli tí starí Baníci? To boli ľudia, o ktorých som vedel, že hrávajú hokej už aj z toho banického mužstva, aj teda nie Baníci, ale vedel som, že hrajú hokej, hrávali hokej. Takže hovorím, obvolal som ľudí, o ktorých som si myslel, že prídu si zahrať. O nič iné nešlo, len si prísť zahrať. Postupom času sa to rozmohlo do takej podoby, že pribalovali sa ďalší a ďalší, ten povedal tomu, ten tomu. A prakticky hráme už 8 mesiac s tým, že nemusím nikomu volať, akurátne brankárov obvolám, ostatní prídu pekne sami, pozrú si rozpis a bežne sa nás chádza 20 ľudí. Odkiaľ sú tí chlapi? No v podstate od Banskej Štiavnice, cez Hodrušu, Žarnovicu až po Žiar. Čiže to sú doslova zo širokého. Fakt, že sú to akože nadšenci, pretože chodí dozvolená dvakrát do týždňa. To chce akože kus obetavosti a hlavne lásky pre hokej. No ale teraz tak, aby to teda diváci pochopili, vy si sem chodíte len tak zahrať, alebo má to aj nejaký vyšší význam? My si práve, že chodíme len tak zahrať, ale od novej sezóny sme sa prihlásili, tiež to bola viac menej taká náhoda, sme sa prihlásili do amatérskej ligy, ktorá sa hrá v Partizánskom. Aha. V podstate zobrali nás tam po termíne prihlášok. Bola to náhoda, hej, slovo dalo slovo, vzali nás tam, takže my sme ako dosť v šibeničnom termíne museli riešiť ľudí, ktorí budú ochotní prísť, súpisku teda, registračky, vyzbierať peniaze, dresy dať vyrobiť, ktoré ešte teda nemáme, ale už by budúci týždeň mali byť. No ale dokázali sme to, v podstate všetko je pred dokončením 1. júna bude ustanovujúca schôdza, kde už akože všetko sa to zoficiálni, rozhodia sa termíny, dozvieme sa my všetko podstatné pre to účinkovanie v amatérskej lige. No a hovorím, je to niečo neskutočné, pretože pred tými 8 mesiacmi, keď sme si sem prišli prvýkrát zahrať, tak toto nikto asi ani netušil. Dobre, takže keď ste sa už prehúpli teda do nejakej si súťaže, aj keď je to teda len amatérska, máte nejakého trénera? Či stále je to v tej rovine, že každý trénuje každého? V podstate máme tu takých hráčov, ktorí hrávali v nejakých súťažiach nižších, amatérskych. Tí, čo to o hokeji vedia, a my v podstate sa učíme od zápasu k zápasu. Hej, keď niekto niečo urobí zle, povieme si to, alebo zakričíme na ňo a ten človek sa snaží to naučiť. Takže hovorím, ako je to v podstate taký, sme tréneri všetci. Z tej striedačky to vidno, kto čo urobil na ľade zle, v kabíne si to povieme, alebo cestou domov to povieme a rastieme. Ako vidno to, ako oproti, dajme tomu začiatku a teda, že ten hokej už má fazónu, že to vyzerá ako hokej, nielen, že sa naháňame za pukom. Dobre, ale teda ste už tých 22, ktorí chodíte stabilne, ste stabilní? Ako... V podstate na súpisku sa môže napísať koľkokoľvek hráčov, kvôli tomu, že nie každému sa dá.
Tej hracie termíny budú aj cez týždeň, večer. Aha. Takže na súpiske mám v tejto chvíli, alebo súpiska je uzavretá, mám na nej 35 potenciálnych hráčov. Uh-huh. Dobre, a ako keď sa teda rozhodnú a budú mať voľno všetci, ako to potom vyriešiš? To budeme riešiť tak, že jednoducho, ktorý prvých 15, dajme tomu tých 15 je tak ideálne množstvo na ten zápas, prvých 15 sa prihlási, pôjde hrať jeden zápas a tí ďalší, čo sa, ten ďalší, hej. Mm-hmm. Ako to už sú také detaily, ako nemyslím si, že by bol ten problém, že by sa 35 hráči zišli. No ale aj tak, keby len 20, tak ako 15 a 5 sa urazia. No, a to som ešte slušne povedal. Nie, práve že ako toto celé toto naše mužstvo, tento tím, ktorý je tu za mňou, fungujeme na tom, že nemali sme nikdy žiaden konflikt, ani slovný, ani na lade, a pritom hokej je tvrdá hra, nedarujeme si nič. Ale jednoducho nebol nikdy problém. Zišla sa fakt partia neskutočných ľudí. A preto aj do toho ideme. Preto to stojí za tú námahu, lebo vidím tú spätnú väzbu tých chalanov, že nikto sa neurazí, keď mu poviem, vieš čo, zajtra nepríď, bude nás veľa. Aha. Napríklad dneska som obvolával ľudí, hej, a hovoril som im, zajtra príde viacej, ak sa ti dá, príď radšej dneska, nech je nás aj dneska dosť. Mm-hmm. Úplne v pohode. Dobre, tak sa pozrime, už si teda spomenul, že chodíte na najbližší ľad, to je teda Zvolen, nachádzame sa momentálne na štadióne vo Zvolene. Koľkokrát, ako často sa stretávate? No chodíme dvakrát do týždňa, sobotu aj nedeľu. Mm-hmm. Z začiatku sme chodili len jeden deň v nedeľu, na hodinku, no a postupom času, ako sa tí hráči nabalovali, že chodilo nás stále viacej, tak som to nahlásil na hodinu a pol. Hej, no a potom sme ešte prevzali jeden termín, jedna firma, ktorá z času na čas ide zahrať, keď sa nezídu, tak aby ten termín neprepadol, tak si ho prevezmeme, takže chodíme už teraz väčšinu, aj sobotu večer, aj v nedeľu po obede. Mm-hmm. Ste v podstate už uzavretí, myslím, takže keby teraz niekto dostal ešte chuť? No, bol by to už problém, pretože už je súpiska nahlásená a uzavretá. V podstate predvčerom som ešte riešil posledného hráča, ešte neviem, či mi ho schvália vo firme, kde robia dresy, ale v podstate sme uzavretí. Už sme uzavretí. Že nemajú šancu maximálne do budúcej sezóny. Do budúcej sezóny, samozrejme. Sezóny. Dobre, kedy predpokladáte nejaký ten prvý zápas a kde? Vie sa to? To sa bude hrať všetko v Partizánskom. Aha, to je amatérska liga, ktorá beží len v Partizánskom. Aha. Takže my všetky zápasy budeme hrať. To je viac menej okolie Partizánskeho, dedinky, kluby, hej, ktoré budú hrať len na štadióne v Partizánskom. Začiatok, hovorím, dozvieme sa presne všetky inštrukcie toho 1. júna, keď ideme na tú valnú hromadu tej amatérskej ligy, ale predbežne koniec augusta, začiatok septembra by sa mal začať nový ročník amatérskej ligy, tretia amatérska liga. Tak fajn, tak my vašu dráhu, takúto športovú, budeme sledovať aj do budúcna. A pre túto chvíľu nech sa vám darí a ďakujem za rozhovor. Ja tiež ďakujem a veľmi, veľmi som rád, že ste prišli, že ste ukázali, že sú tu chlapi, chalani, doslova od chalanov až po starých harcovníkov, ktorí milujú hokej. Ďakujem. Ďakujem.